Počuj, aké je podľa teba zdravšie mlieko? Počuj, ja som nevedel, kde on je predtým, než sa objavil do piči. To mám vedieť, kde zmizne to. Jakože Jarvan zase? Čo ti to zajebáva? What the fuck? Idem tam. Čo, Lucian tam má triple kill, nie? Pekný zahra ten Lucian. Ejha. Ježiš, byl... Čo bol to smak?
Nie taký fokus som tam dostal. Aha, tu je Viktor. Idem tam, idem na trati. A čo? Ej, Draka, ej, Draka. Tu je Ahašulin. No ale ty si ten sám, vieš o tom. Aha, ty tu nie si? Ja som bol pomalý do piče, ja sa kombo. Nemá účko, ľudsko. Ja som bol ďaleko, to som ho nezbežal, jak si povedal. Kokos, tá Luxka čo dáva za damage? Má 5-1. A Rainer k tomu dostal na piče od Fiery už, ne? Ne, nechod tam, ty si tam sám. No, z tej stanov. Čože? Idem vás skúsiť. Ja ho dám sám. Ale ja chcem masiť, tak piču. Nezabíjaj, no idem. Nedaj ti. Tak celkom. Ty kokos, tak to bolo ale close. Idem, idem, idem. Pozor! Aha. Ramos mid. Fuj, fuj, nebezpečný fight.